Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás ešte na stránke alebo e-shope, ktorým je masky na karneval, kostýmy pre dospelých, keďže ja veľmi rád nosím masky, kostýmy a plášte. Zadarmo mi kostým nikto nedá alebo plášť, alebo hociakú gumenú masku, aj keď mi už nejakí ľudia písali na YouTube k videám, komentáre, len nikdy mi nič nedali zadarmo, len také rúška a knihy alebo filmy na DVDčkách a tak ďalej. A mňa poteší každý darček zadarmo. Majú tu celiaké kostýmy vtipné, cirkevné, mytologické, pirátov. Odkaz link si tiež nájdete pod videom, aj s kontaktnými údajmi. Tak vám určite odporúčam. Majú tu fakt zaujímavé kostýmy, ako napríklad mužské. Kostým Batmana. Alebo Darth Vadera. Takýto kostým Diabla. Tak tu majú krásne kostým Drakuly. Veľmi sa mi páčia kostýmy s plášťami. Ako napríklad kostým Zora a tak ďalej. Alebo Phantom Opery, tiež veľmi pekný kostým. Ďalšie pekné kostýmy, Hry o tróny. Alebo Jack Rozparovač. Fakt tu majú krásne kostýmy. Tak vám určite odporúčam kliknúť na odkaz pod videom. Sú tu aj musketieri, alebo indiáni, všelijakí kouboji. Kľudne si môžete vybrať, čo chcete. Nájdu si tu kostýmy muži, ženy, kdokoľvek. Piráti, pirátky. Zombici a podobne. Máte tu aj cirkevné. Všelijakých farárov, mnísky, mníchov. Vtipné kostýmy. To by asi bolo všetko zo stránky Masky na karneval a kostýmy pre dospelých. Tak vám teda ďakujem za podporu a prajem vám všetko dobré. Nech sa vám v týchto ťažkých chvíľach lockdownových darí a držte sa. Ahojte, čaute, majte sa.